Ja sa strašne bojím, že ten primár ja nezvládnem. To, že si zastupujúci primár, neznamená, že si primár. A keď sa to Adriána dozvie, ja ti garantujem, že odtiaľ to pôjdeš svinským krokom. Preboha, čo je? Čo je? Asi už dostávam kontakty. Už veď to je priskoro, nie? Mrzí ma to, ale nie je to najlepšie. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.